Je nedeľa a ja som masná, špinavá a takto aktuálne vyzerá všetko okolo mňa, lebo proste sa balím, ale som späť a bude vlog. Ideme na sústredenie do Prahy na týždeň. Keď to parkuje Michalovská značka, už je dobré. To musíš dokumentovať, že? Však bude tento vlog. Budem natáčať vlog inak to vie. Budem natáčať vlog. Hej. Čo na to hovoríš? Na čo? Že... Povedz na čo. Povedz básničku. Ešte nemám inšpiráciu. Až po tréninku, hej. Vypálím. Tak vyzerá jak básnik. Fritko. Podľa mňa všechno to ide do bicepsu. Kde to ide? Do bicepsu. Všechno to ide do bicepsu. Do bicepsu. A ručky hore, Libor, hore. A ručky hore, vracam. Robíš, dávaj. Zomrela som. Druhýkrát. 21:51 a ideme spať. Nohavice. Matráš, že keď nedojete, tak... Ja ti dám. To nemá byť dieta. Od včera. Do bicepsov, všetko do bicepsov. Ty všetci dietne, ty iba vodu, ne dneska. Dneska iba elektroniku. Vedeli ste, že aj činky oddychujú? Toto je asi najviac poľučtenie za celý týždeň, ako môžem vyzerať. Ideme do mesta. Toto bol náš dnešný cieľ. To zaberiem všetko. Hej, pes. Jediný na diete. Tie dve na kraji. Ktoré je to? Aké to je? Do bicepsu. Všetci pekne dietne a Lukáš konečne. Iba zeli. Máme už 9. kolo, jak to vyzerá? Sebo. Nikto nič nerobí. A Julčia. Zole. Ha? Hej, idem natáčať. Neberte si suši. Na obed prasata. A po obede športovci. Ty čo máš? Ty nehal na crème brûlée. Magnézium, nech tam je. Dneska som zomrela na tréningu. Vymážem, že nedá sa postať mail. A z filozofa sa už stáva kripel. To kripel, ja neviem, čo je. Čo máš za problém? Dneska iba plávame. A možno tobogany. Moja kancelária. A tieto rybuci zachránujú život na sústredení. Zomrela som 45. krát. Ale to musíš zapáľovačom podpaliť. Nie, ale ja som to nasýpal, vieš, že to je už karamel hotový, som nevedel. Ale to by aj tak trebalo podpaliť, podľa mňa. Ja ti test na kameru. Hej, môžeš, ja ti donesiem, nemusíš to ísť. To je to, čo chcel zapáľovať. Zapáľovačom. Taký puding s takým karamelom.
To nie je z vajíča dovezať. Dačo také, no. Máme dva debily v tomto komerčnom fitku. Nič neviem nájsť. A toto je moje načinie zastavené. Tonizačné cvičenia s nohami, čo to je? No, to sú takzvané nohizačné cvičenia, hej, tak to je také. Si šťastný? Hej. Taký rád. Marek Karžek uteká. Ten praví, ja sa vzdialujem, nič, konec. Nie, ja nechcem. Radosť vo mne. Marek, kde ideš? Pozri, where are you going, my friend? ideme dobre, tu niekde má byť Olympia Fitness Gym, veľký. A hodinu tu už ideme. Zatiaľ nie. Ideš trénovať, Lukáš? Ako sa cítiš pred? Perfektne. A potom? Potom už budem mŕtvy. Už som teraz hotový. Zabijak. Rozcvička, môžeš ísť domov. A pusnú. Nevyšlo nám. Keď Tinder sklame. Hotový som. A si sparoval? Som všetko? 5, 6. A pol? Čo? A pol? Som išiel, čo to dalo, nie? Môj pover išiel tak. Normálne ide tak a môj išiel... Po všetkých tréningoch. Ale je to stále horšie a horšie. Sme sa zhodli. Poď ty. Bude aj lepšie. Raz bude lepšie. Je to tu. Ako sa cítite? Máme potom. Ešte jeden tréning. Ale iba taký. Fú. Týždeň sme sa bili s chlapmi, kopačky, všetko. A jediné, čo ma najviac dokopalo, bolo včera 52 kg Klára. Dokopané nohy. No, je šéf kuchár. A to koľko si tam? Dve porcie? Či jednu? Jedna decka. Jajaj. Celý týždeň dietka. A potom to takto skončí. Ani kvapka na zmar. Tak vie, aký to robí. On sa iba tvári, fakt. Sebo mal prísť po tajomky, lebo tu nebýva. A prišiel holý bosý po recepcii. Strašné. Vyjadrenie na koniec tohto výletu. Máme šťastie. Lebo to berie vyššie presne a bude Máme zle. šťastie. Preto musím byť na Tindri úspešný. On to chcel porimovať. Nechceš ty skúsiť radšej ešte? Sledujte ma na Tindri alebo na Instagrame Michal Stričík.